tak ako medzi ľuďmi, ktorí bývajú, sú ľudia leniví, menej leniví alebo veľmi pracovití až workoholici, tak to je veľmi podobne aj u ľudí bez domova. Sú takí, ktorí, pamätám si na jedného človeka, ktorý skoro ráno vstával okolo nejaké 4:00 ešte za tmy a bežal ku prvým kontajnerom a zbieral proste tie veci, ktoré potom predával a chcel predbehnúť tú konkurenciu. Čiže toto bol veľmi usilovný človek. Hej. Možno by sa to dalo nazvať až v dnešnom porovnaní s ľuďmi, ktorí bývajú až workoholik, hej, preháňam. A potom sú ľudia, ktorí, povedzme, spávajú na lavičkách, zaspávajú, áno, sú tam je ten ich život, tam im, povedzme, ľudia nosia jedlo a je ťažko povedať, že či sú to len leniví, alebo už ani nevládzu.